23. október 2024, nad Riečkou je tu kríž a modlitba pre Slovensko. Riečku vidieť slabšie, ešte tu červené listie, inde je žlté, zelené a trošku máme aj slnka. To je na západ, lebo slnko zapadá za králikami, kordikmi, takže sme v tejto doline tu na. Takže svetlo ešte áno, je po pracovnej dobe, po 16. hodine čosi. Pozeráme sa na Bystricu, pozeráme sa na kopčeky Žiar a Čmelová, žlté listie, kúsok riečky, tam je aj slávna Pálenica. Kríž vyzerá takto, bola tu aj slovenská zástava, pozrieme sa aj na modlitbu, ktorá tu je, sem trafiť je relatívne náročné. Máme tu načerpať silu do ďalšieho života. Riečka je katolická dedina. Slávne KDH tu je. Veľa priateľov, ale zaujímavé je, že je tu aj nevoľné, ktoré je blízko Tajova. Takže po obede, po pracovnej dobe, najťažší deň, keď už mám 7 hodín, končím 7 hodinou. A tu je modlitba za Slovensko. No, ale to si treba zastaviť video. Daj občanom tejto krajiny ducha bratstva a znášanlivosti. To by sa hodilo. Toto je smer západ a ešte sa pozrieme na ten kríž. To slovenským znakom. Bez zástavy, ale veľa ľudí semka nechodí, tak asi aj taká starostlivosť je. Na mape toto miesto nenájdete. Možno geocachingový bod je to, ale to je asi celé. Čiže takto toto vyzerá. Kríž nad Riečkou, kríž nad Slovenskom a verím, že Pán Boh pomôže v tejto našej slovenskej krajine, Slovensku konkrétne, a aj jeseň ešte bude krásna. Tak skončím takto pozitívne z kríža nad Riečkou.